Mestská kolkáreň slúži hlavne pre mestský klub Rimavská Sobota, kolkársky, kde muži hrajú prvú ligu, Východ. Ďalej slúži pre mládež, dorastencov, ktorých je momentálne 11. Začali sme vlastne s nimi v Lani pracovať. Sú síce nováčikovia, ale už majú za sebou aj nejaké to víťazstvo. Ďalej kolkáreň slúži aj pre verejnosť v rámci toho, že organizujeme každoročne Mestskú kolkárskú ligu, kde je momentálne zapojených 8 družstiev. Napríklad sú to cestári, Mestský úrad, zápasníci, ktorí sú nováčikovia, 2 družstva Skalničanov, no a 1 družstvo Nádejí, to tam hrajú naše deti, plus už vyslúžili hráči. Takže zhruba v tej mestskej lige sa zapája okolo 60 ľudí. Ináč pre verejnosť momentálne kolkáre nefunguje, lebo prakticky nemáme nejakého správcu, ktorý by to tu mohol obhospodarovať. Aké konkrétne kluby chodia sem ľudia, za akým zameraním vlastne sa využíva? No ešte v kolkárni fungujú šachisti, klub šachistov a je tu vlastne yoga, ktorá vlastne je ako na súkromnej báze. Deti trénujú 2-krát týždenne, v nedeľu majú stále zápas, je tam 10 družstiev v tejto prvej lige Východ. Momentálne sme síce na poslednom mieste, no ale sú to deti, ktoré trénujú len rok, niektoré len 3/4 roka, takže sú tam pomalé postupy, lebo je to vlastne náročný šport na sústredenie sa, na koordináciu pohybov. Príprava slúži vlastne, alebo tie tréningy sú nielen o čisto hádzaní, ale máme aj športovú prípravu, gymnastickú prípravu, silovú prípravu, čiže všetko, čo si tento náročný šport vyžaduje. A vy ste vlastne ich aj trénerom? Áno, ja momentálne hrávam za družstvo mužov a takisto aj trénujem deti vo svojom voľnom čase, lebo vlastne nie som plateným trénerom. A zabudol som ešte vlastne, kolkáreň využíva aj družstvo Jelšavy, ktoré vlastne hráva extraligu, lebo oni vlastne nemajú vo svojom meste vhodnú kolkáreň, ktorá by slúžila na extraligu. Tá naša splňa kritéria. A naša splňa, tá sa rekonštruovala pred nejakými asi 10 rokmi, takže splňa všetky podmienky. A patrí medzi jedné z najlepších kolkární na Slovensku. Kolkáreň sme využili aj tým spôsobom, že sme oslovili riaditeľa zo školy na západe, zo základnej školy, kde boli počas telesnej výchovy si vyskúšať aj netradičný šport, ako sú kolky. Boli tu niekoľkokrát a vlastne z tých detí sme potom urobili aj nábor. Oslovali sme aj iné školy, ktoré však tie stredné školy veľmi nemajú nejaký ten záujem.